Náš častý zlozvyk, zhrbený chrbát, predsunutá hlava môže byť odstránená aj takýmto pravidelným a krátkym cvičením, ktoré môžete opakovať každý deň. Môžete ho robiť aj v sede alebo v stoji. Takže postupujeme podľa videa, vyťahujeme paže hore, lakte dolu a lopatky k sebe. Potom si prepletieme prsty, položíme na hlavu a pomaly priťahujeme lakte k sebe. Stále dávame pozor na to, aby sme mali hlavu, krk, chrbát v jednej línii a nehrbili sa. No a potom stláčame taký akoby pomyslený balónik, ktorý je položený na našej hlave. Týmto pomáhame našej krčnej chrbtici. Takisto môžeme zakrúžiť ramenami, niekoľkokrát vzad a vpred. Ja odporúčam počet opakovaní na začiatok 10 z každého cviku, ale môžete to postupne navyšovať a uvidíte, ako budete mať krásne rozcvičenú krčnú chrbticu, uvoľnené trapézy. No a vyskúšame aj takýto jednoduchý cvik, zdvíhanie páží hore a dole mierne za seba. Vyskúšate?